Tak aby si verila, že idem si niečo kúpiť, že to neklamem. Tak ti tu natočiť trošku tú uličku, jak to vypadá. Takto si tu svačinkujú Číňania, Indovia a dvaja bieli. Svačinka, samá svačinka. Oh, dude, how many did you grab? Wait. Svačinkár hladomorný, svačinkár hladomorný. Toľko ti toho natočím, že sa budeš z toho... Už nebudeš nikdy chcieť, aby som ti natáčal. Jablčka, $1.75 pound. Aprikotky, broskinky, plaminky, vyskúšame si. Mňam. Čerešničky. Так, осторожненько, здесь много фруктиков сейчас. Here's a song called Come and Be Welcome. Tak to si tu vyhrávajú. No vidíš, je to, jak keby si bola so mnou, čo? Takto si tu so mnou chodíš, ja si tu brblem, toľko ľudí. Najlepšie sa mi ísť okolo 12:01, keď to končí pomaly, vtedy ti dajú všelijaké zľavy. No a to je všetko. Jedna ulička, tu je kopa reštaurácií a aké kluby a toto je v podstate taký centrum Sunnyvale, no. Takže ja bývam odtiaľto asi 5 minút a každú sobotu to tu býva. Takže ja si to takto prejdem túto uličku a potom idem naspäť a kúkam, kde som videl najlepšie ceny, čo si chcem kúpiť. Dneska si chcem kúpiť nejaké ovocíčko, šalát mám doma, veľký. Takže uvidíme. No a na konci tejto ulici potom sú všelijaké svačinky, kde robia žrádla. No ale ja sa dávam na takú zase divnú dietu nejakú, tak čo asi, však pokecáme na Skype. To sa volá Murphy Avenue. No a tu na konci tejto ulici predávajú chleba a všelijaké popcorny a stánky sú tu so žrádlom. Takto si tu vyhrávajú klasickú hudbu. Oleje, možno, že to bude aj tvoj olej, vidíš, musím to štekovať. Tu je kaloja olej, taký olej, a to sú olivové, len olej.
Tak to je všetko, Danulo. Videla si môj sobotný nákup. Čago.